Volkswagen Golf GTI si právom zaslúži status legendy. Koniec koncov je tu s nami už 50 rokov a to nemôže povedať asi žiadny hot hatch. Dnes sa však na Golf GTI mnohí pozerajú ako na taký trošku vymeknutý hot hatch. Ponúka relatívne podpriemerný výkon, nie je to vyslovene okruhové náradie a niekomu sa tých dnes už 265 koní stále ako si dokáže zdať málo. No a práve pre týchto ľudí existuje verzia Club Sport. Možno ste si všimli tie drobné rozdiely. Väčší spoiler vzadu, veľký výfuk Akrapovič, 19-palcové kolesa, ale hlavne veľké brzdy pochádzajúce z Golfu R. To sú všetko také drobné známky, že toto auto je niečím špeciálne. Potom tu máme ďalšie veci, ktoré už nevidno. Pevnejšie zadné ramená pre rýchlejšiu odozvu na volant, rýchlejšie riadenie pre ešte ostrejšiu odozvu na volant a aj väčšie odklony, aby sa predná náprava naozaj dokázala zakusnúť do zákruty. V neposlednom rade sa tu pracovalo aj na výkone. To znamená, že 7-stupňová prevodovka DSG dostala ostrejší software, aby ešte agresívnejšie dokázala radiť a motor, tak ten má miesto 265 koní až rovných 300 koní a 400 Nm. Nie za týchto podmienok, ktoré sú naozaj sliské a blatisté, ale za dokonalých podmienok dokáže toto auto zrýchliť z 0 na 100 za 5,6 sekundy. To si dnes nevyskúšame. A najmä má maximálnu rýchlosť 267 km za hodinu. To už je na bežný hatchback riadna raketa. Toto auto, ktoré tu máme, je ozdobené ešte špeciálnymi prvkami, ktoré sú navyše veľmi funkčné. Napríklad tieto 19-palcové kolesá, ktoré sa volajú Warmenau. Veľmi sa mi páči ich kombinácia s čiernym autom. Strieborné disky s čiernym autom vždy vyzerajú vynikajúco. Tak sú kované a sú veľmi ľahké. Jeden disk váži iba 8 kg, čo je naozaj fantastická hodnota. Ďalej tu máme ten spoiler, titanový výfuk Akrapovič, ktorý síce nie je klapkový, ale má krajší zvuk ako sériový výfuk v GTI. No a potom tu máme špeciálny podvozok DCC naladený tak, aby zvlášť zvládol jazdu na Nürburgringu. A ak poznáte slovenské okresky, tak viete, že tie poprepadávané krajnice a zvlnené okresky sa niekedy na Nürburgring veľmi podobajú. Čiže je tu špeciálny režim podvozka, ktorý sa volá Special, ale je tam malá ikonka Nürburgringu a vtedy je to auto naladené presne na takýto typ ciest. Čiže my si toto všetko ideme vyskúšať, ako to celé jazdí. Takže dosť bolo rozprávania a poďme za volant. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. Tak, v interiéri viac menej nič nové. GTIčko, keďže nie je z dielne Volkswagen Motorsport a nepotrebuje to R tlačítko, ktoré má Volkswagen Golf, tak tu máme naspäť klasické tlačidlá na volante. No a môžeme autičko zobudiť. Páči sa mi, že nás k tomu láka takýmto červeným pulzujúcim tlačidlom. A poviem vám jedno tajomstvo, keď chcete, aby to auto naštartovalo tak aj s nejakou zvukovou kulisou, tak najprv podržte tlačítko štart a potom stlačte brzdu. Auto vyšteklo viac s tými otáčkami, aj si to odplylo do výfuku, takže všetko sa začína dobre. Ďalšia vec, čo nám zostáva, zvoliť režim Šport a tam máme na výber Special. Zvýšili sa nám otáčky, sprístupnil sa nám nový mod prevodovky, ktorý nám umožňuje podržať obmedzovač, keď to náhodou potrebujeme. A potom už klasika, vypnúť asistenčné systémy, vypnúť ESP, to je tiež dôležité, lebo aj to sa tu dá. A teraz je to len medzi mnou, cestou a týmto autom. Takže poďme na to. Vybrali sme si naozaj nádhernú cestičku plnú zaujímavých zákrut, takže si to užijeme, ale najprv treba v krátkosti zhodnotiť, aké je toto auto ako bežné cestné auto. A opäť musím povedať, že dokonca aj v tom režime Nürburgring, ktorý už máme zapnutý, je to niečo, s čím chcete jazdiť. A budete jazdiť úplne s radosťou každý deň. Proste tiché, pohodlné, dobre odlučnené. OK, tie zimáky na 19-palcových kolesách možno počuť trošku viac. Na druhej strane tie ľahké disky, vďaka ním tie nápravy pracujú ešte o čosi ochotnejšie a naozaj krásne kopírujú povrch. Čiže je to investícia aj do komfortu. Takže nudnú časť máme za sebou, GTIčko je super, spotreba sa kľudne dá držať pod 8 litrami na 100 km, ale my si chceme zajazdiť trošku rýchlejšie.
okamžite cítiť, že ten motor má energiu, naozaj stačí pár milimetrov stlačenia plynového pedála a okamžite ten motor sa derie dopredu. Tento 2 liter TSI s kodovým označením EA888LK3 je naozaj brutálna mašina. A to jazdíme teraz mám zaradenú 6, mám 2000 niečo otáčok a keď na to človek dupne, okamžite počuť, ako sa roztočí to turbo, ako začne hvízdať, ako vás začne tlačiť dopredu a to máme naozaj 6. Reakcie na prevodovku sú žiletkovo presné a okamžité, čo sa mi strašne páči. 2,2 baru mi ukazuje absolútny tlak, to znamená, že toto turbo tlačí 1,2 baru pretlak, čo sú riadne bomby, ale pritom tá turbodiera je úplne minimálna. Ideme na to. Na trojke už aj tie predné gumy dokážu preniesť ten výkon aj za takýchto podmienok. A krásne to ide za volantom naozaj. A máme tu aj náznak pretáčavosti. No a toto je presne to, kde si tento podvozok príde na svoje. Strašne sa mi páči, ako dokáže Volkswagen robiť rýchle riadenia, ktoré nie sú hyperaktívne. Ja viem, že sa opakujem, ale nie je to ľahké. Samosvor krásne dokáže vtiahnuť do zákruty. A naozaj ten podvozok ako drží tú stopu toho auta, jak sa viete oprieť o tú prednú nápravu a zadok vás obchádza len tak, aby vám naznačil, aby vám pomohol rotovať, ale nie, aby vás vystrašil. Brzdy majú krásny ostrý nástup. Wow, akože z tohto auta má človek naozaj pocit ako zo závodiaku. Čo ma úplne fascinuje je energia toho motora. Pozrite sa, 3000 otáčok, ide a vôbec neťahá za volant. Toto... jaký obmedzovač. Keď chcete, aby predok zostal prikovaný v tej zákrute, treba trošku držať plyn, vtedy ten samosvor naozaj funguje. A to, ako toto auto mení stopu, to je neskutočné. Myslím, že Volkswagen naozaj pochopil, o čom je Club Sport. Má to byť športové auto, ktoré je naozaj využiteľné každý deň. Toto je citeľne ostrejšie než bežné GTIčko. Cítite to na volante, ktorý ladil človek, ktorý je zodpovedný za riadenie v Bugatti Chiron. Proste toto je presne to, čo chcete. Je to auto, ktoré už môžete trestať na tom okruhu. Ono vám za to bude vďačné, lebo naozaj funguje. A zároveň v plnom pohodlí s ním môžete jazdiť každý deň. Hmotnosť je stále na veľmi dobrej úrovni. Toto auto váži 1510 kg, čo vzhľadom na tie obrovské brzdy a iné veci, ktoré tu máme, si myslím, že je dnes celkom akceptovateľná hodnota. No ale čo sa mi najviac páči, je naozaj tá prevodovka, ktorá krásne radí. Škoda, že si chlapci z Volkswagenu nemohli požičať od kolegov z Volkswagen Motorsport tie veľké pádla, ktoré má Golf R, lebo to vyzerá naozaj o dosť lepšie. Ale keď spomínam ten Golf R, tak v momente, ako má toto auto trakciu, mám pocit, že je rýchlejšie. Akože na motor ide toto brutálne. Naozaj brutálne. A už predtým, keď som mal tento Volkswagen, alebo keď sme testovali TCR, čo bola vlastne minulá generácia Golfu, tak som si hovoril, že neexistuje, že toto auto má 300 koní. Začal som trošku brázdiť po internete a našiel som valcové skúšobne, kde tieto autá testovali úplne sériové. Väčšinou mali tak 320-330 koní. A úplne tomu verím. Teraz je otázka. Toto alebo R-ko? Cena Club Sportu sa začína na 45 000 a niečo eurách, čo je podľa mňa super cena. Je pravda, že tam nemáte tento performance package, to znamená, že máte maximálku obmedzenú na 250, nemáte Akrapovič, nemáte tuším ani ten veľký spoiler, ani tieto disky. Toto auto, ako v ňom sedíme, stojí 53 aj nejaké drobné. A áno, dnes je to šialene veľa peňazí, ale pamätáte si na ostatné hot hatche. Aj Megane RS odchádzal s cenovkou blížiacou sa k 50 000 eur. Takže neviem, je to veľa peňazí. A je pravda, že R-ko je ešte o vyše 10 000 drahšie, ale ponúka tú štvorkolku a ponúka tie
ďalšie veci, ktoré ho robia možno využiteľnejším. Na druhej strane z čisto šoferského hľadiska mne sa páči tá jednoduchosť a tá čistota toho predného náhonu. Áno, má svoje nevýhody. Keď je takéto počasie, tak dvojku neviete preniesť na cestu. Ten výjazd zo zákrut nikdy nebudete mať taký brutálny, ako má štvorkolka. Duplom, ak hovoríme o Golfe R, ktorý má vzadu ten torque splitter, ale niečo na tých prednokolkách je tá ľahkosť, tá absolútna predvídateľnosť, to, že viete, že máte len tú prednú nápravu a všetko ostatné musíte doháňať prácou s hmotnosťou, musíte rozmýšľať nad plynovým pedálom, nemôžete hocikedy stlačiť proste ten plynový pedál naplno. U zadnokolky to viete využiť dobrú, že viete byť, dajme tomu, pretáčavý, ale na bežných cestách to úplne nechcete. Tuto je to o tom, že musíte sa naučiť to auto čítať, musíte sa ho naučiť cítiť a musíte sa naučiť možno trošku obchádzať tie nevýhody predného náhonu, aj keď, pozrite sa, hop, keď viete ako na to, tak je to práve že zábavné a je to pekné. Baví ma to, naozaj toto auto je fantastické, brutálne. Drží pokope, funguje, cítiť v ňom motoršportové gény, nie je tučné, je to dobré auto, verte mi. Napriek tomu, že možno nevyzerá ako najostrejší hot hatch na svete, musím ale povedať, že Club Sport s týmito výfukmi a s týmto spoilerom sa mi naozaj veľmi páči a podľa mňa v tej čiernej farbe s 19-kami striebornými vyzerá brutálne dobre. A opäť sa patrí pripomenúť, že GTI ako také je tu s nami 50 rokov. A to nemôžu povedať ani Renaulty, ani Peugeoty, ktoré vlastne s tým konceptom hot hatchu možno prišli aj prvé. Nemôže to povedať vôbec nikto o sebe. A je to práve Volkswagen, ktorý drží hot hatch pri živote. Ďakujeme a teraz ma nechajte si ešte trošku užiť túto cestu. Čaute, vidíme sa na budúce.